ste už videli, o čo tu ide. Áno, videli ste. Dobre, no. Super, takže chápeme všetci, hej. Dobre, poď. Super, ja vás odštartujem. 3, 4. Búri, kruka. Ajde nakladať. Utekaj nakladať. Poď, poď, poď. Počkaj, počkaj, Miško, ty ako? A nemôžeš... Poď, Janko, môžeš ísť, poď. Olga, ty môžeš bližšie, môžeš ísť. Počkaj, ten, kto bude skákať, bude presne takto rozšiarované. Tak. A ostatní budete čakať na trávičky a ty sa takto rozhojdáš a skočíš. A teraz? Op, 1,20 m. Aj a skoč. Op, 1,20 m. Poď, môžeš ísť. Ale poď ešte raz. Poď presne na čiaru, tak ako ja, dobre? Tak, teraz sa rozhodujem. Ešte raz. Dobre, zaraď sa. Poď, Branko. Branko, do toho. Môžete pozbudzovať, pravda? Branko, do toho. Náklady a ľudí vozí cez mesta. Vozí? Autobus. Nie, autobus. Veľký nákladiak. Aj ľudí vozí. Veď nákladiak. Auto. Potom. Auto, áno. Začal. Z Bratislavy do Senca vezie časy mládenca. Vezie mnohých ľudí na ich dlhej púti. Na kolesách cesty kus prejde rýchly vlak. To sa má rýmovať. Áno, auto. 2-2. Auto? Nie, na to dve kolesa. Dve kolesa. Motorka? Nie. Bicykel? Motorka? Áno, bicykel. Jeden bod. 2-1-2. Ľudia? Áno, všetko. Dobre. 3, 1, 2. Dobre, kde sme ešte neboli, kde to nieco? Dobre, poďme, poďme. Janko! Musí si dať. Ano, ja budem na to. Andrej! Áno, prekladaný chodí. Pýtam sa, či tam niekto je. A či ma počuje. Super. Pomeň, pomeň, pomeň. Dobre, robíš to. Nie. Tak čo môžem?
Klapame, klame, klame až do cieľa. No môžeš, brúško mi daj. Mamine, kde pracuješ vo škôlke, tak tá... Pani Čičerka. Kde je Branko? Lukášová frajerka. Super, a? Áno. Myško najradšej má auta, Linka z bábiky, Tomáško vie robiť salta, páčia sa mu koní. Buďme spolu kamaráti, pomôž Myško sa s nami smeje, dostal strojček do uši, Jolko sa zde rozpráva a raz sa ešte doučí. Tak pomôž medzi, raz buď náš kamarát, pleskaj rukami. Tak pomôž medzi, raz ale sa mi to nemá čo tu budeme aj prehrávať. A ja budem prehrávať. Ahoj! Ale nevidela. Ahoj. Ahoj. Nič nevadí. Dobre. Posledný. No, môžeš si nechať aj tak. Super. Poď. Pusti ďalšie. Škúka práve začína sa. Nevadí. Super, Super. Kde máme Branka? Tak, sedaj si sem, poďte na vás ostatní. Tak, vyťahni občerstvenie. Kde si ja tu ja mám keks? Normálne, alebo... Kde? No fuj! Obuj sa, Mišu, ty chod, spoj, kovoj sa. Výborné jablúčko. Dávaj ho. A Janka. Tam ešte tam. Poslední. Noel? Áno. Noel má kovoj. Aj, ale ja nemám ani žiadny klas. Áno. Ale si Dobre, ti čo, škoda. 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 Dobre, ti čo
jednotlivých družstiev a uvidíme, čo tu na vás čaká. Môže prísť aj pani učiteľka a kľudne aj zhodnotiť, ako to v ich družstve prebiehalo, čo sa im páčilo. Ďakujem. Tu je Oliverko, páči sa diplom. Ďakujem. Sladká odmena a môže sa zaradiť. Ďakujem. Páči sa ti, no je lepšie si. Ďakujem. Ďakujem.
dvakrát, najho, dvakrát, dvakrát. Andrejko. Andrejko, tu. Poprosím družstvo hviezdičiek. Tu poď, Andrejko. Výborne. Nech sa páči družstvo zvončekov. Sladké odmeny, medaile, diplomy, všetko odovzdané. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste sa zúčastnili dneska na našom športovom dni, na detskej športovej olympiáde a môžeme sa tešiť teda na budúce o rok a že nám hádam vidia takéto výborné počasie. Ahojte deti, dovidenia. Na našej olympiáde trikrát hurá! Hurá!